Štartuje Olga Michalková a Verona Rančpa-Lomino Bohunice. Pripraví sa Krištof Hegedúš. Opakovane voláme na štart Krištof Hegedúš, Kantona R. Pokiaľ sa tu nenachádza, bude štartovať Dominika Miková, po nej Štangelová, Ambrušová, Wild a Harvolová. Opakovane voláme na štart Krištof Hegedúš, Kantona R. Pokiaľ sa tu nenachádza, voláme na štart Dominiku Mikovú a Vatar Antonius. Voláme do parkouru Dominiku Mikovú a Vatar Antonius. Dvojca